Takže ešte raz, pán Balúš, za ním pán Dehanič a pán Srník Ondrej. A potom vyhlásim ďalších troch. Títo mladenci si počínajú veľmi, veľmi úspešne. No, trošku sa mi to vyšmitlo, ale sa nečudujte v takomto chlade a snehu, že sa tá reťaz vyšmitne, trúd. Pusom. Až tak, že pomaly sa asistent obetoval.